Rozmýšľam, či má Patrik Vrbovský alias Rytmus telefón vodotesný. To neviem, ale vzhľadom na to, že má veľmi blízko k vodnému pólu, čo ja som netušila. Ja tiež ne. Ani neviem prečo a ako, ale on to vysvetlí. Tak ak ste zvedaví, čo má spoločné Patrik Vrbovský a vodné pólo, tak teraz sledujte. Cvak. Vodné pólo, loptová hra v bazéne, 2 7-členné družstvá, 4/4 po 8 minút čistého hracieho času. Najdlhšie hraný kolektívny šport na olympijských hrách. Prvýkrát sa vodné pólo objavilo už v roku 1900 na olympiáde v Paríži. Patrik Vrbovský alias Rytmus, nekorunovaný pán slovenského repu. 36 rokov, 5 solových albumov, 2 luxusné auta v garáži, hodnota diamantov na ruke, neznáma. Čo má Rytmus spoločné s vodným pólom? Veľa. Poprvé, vodu, hoci by to nikto netypoval, Rytmus je bývalý kajakár. Po druhé, Rytmus sa ako filantrop rozhodol podporiť klub vodnopólistov Slavia UK z Bratislavy. Morálne aj finančne. Ono to bolo tak, zavolal mi kamoš, ktorý to dal celé dokopy a spýtal sa ma, či by som to nechcel podporiť. A ja som povedal, že prečo ne. Ma vychytal možno v dobrej nálade. On je top! On je úplne zlatý! Podporil nás, nech pokračujeme v tom ďalej. A že nech sa nám darí, poprám šťastie. On je z Piešťan a Piešťanci vždy inklinovali k vodným športom, veslovanie, plávanie, vodné pólo. Takže asi kvôli tomuto, že má blízko k vode. Rytmusova štedrosť padne na úrodnú pôdu. Sme vyhrávali minulé roky proste všetko suverene, ale teraz to pomaly upada, lebo nemáme najlepšie podmienky. Máme prakticky jeden bazén, ktorý nie je náš a druhý v prenajme a ten je iba letný. Takže tá Rytmusová pomoc teraz príde v takej, že dobrej chvíli. No, to sme potrebovali, fakt. Tieto peniaze presne vieme, na čo sa využijú. Na prenájom tohto bazéna, lebo to je strašne drahé. Vodnopólistov sklamalo, že si Rytmus ako správny vodák nenavliekol plavky a nezmeral si s nimi sily v bazéne. Myslíme si, že by sme to Rytmusovi určite vo vode natreli, že by nevládal. Áno, presne. Škoda, bola by strana, keby si s nami zahra. By sme ho trošku utopili. Však trúfol by som si hocičo, ale otázka je, že ak by to dopadlo. Asi zle. Ale na kajaku by som si trúfil na hocikoho. Juraj Bača trasa, no a toto Rytmus zaželal deckám z klubu Slavia UK. Však aby boli najlepší, aby robili to, čo ich baví, vyhýbali sa drogám a mákali na sebe. Tak, to robím ja. Si zabil. Peňazí, ty si ho nechcela.